Na dvore, kde slnko svieti jasne, žil kohút, čo sníval o kariére krásnej. Chcel spievať ako Slávik každý deň, no jeho hlas snel ako starý peň. Kohút chce pieseň zaspievať, kikiriki, nejde mu to z hrdla dať. Koktá, až sa z toho potí, no nevstáva sa a ďalej svoj krik hrotí. Cvičil každý deň od rána do noci, až susedia volali pomoc, nie pomoci. Kačky si kryli uši svojimi krídlami, prasiatka kričali, skončí to slzami. Kohút chce byť veľká hviezda, no znie skôr ako stará brzda. Kikiriki sa z neho rinie, sliepky kričia, nech to už pominie. Raz si kúpil gitaru na splátky, myslel, že bude hrať ako z rozprávky. Brnkal na nej, až popraskali struny, sliepky zvolali, to sú strašné rany. Jedného dňa prišiel na dvor hudobník, kohút sa nadýchol, cítil sa ako básnik. Začal spievať, hlas sa mu celý triasol, hudobník v tichosti nadšením len žasol. Toto je neobyčajné, zvolal do dvora. Takýto talent, to predsa nie je náhoda. Koktanie v speve, to je nový hit. Budeš slávny a vo svete žiariť. Zrazu bol kohút hviezdou celej dediny, jeho koktavé piesne zneli do každej hodiny. Na koncerty chodili sliepky, kačky aj husy, každý chcel počuť ako kohút gagoty skúsi. Koncerty mal plné, všetci ho chceli vidieť. Kohút už nemusel Slávikovi závidieť. Teraz je kohút slávny spevák, veru tak. Jeho koktanie je hudobný zázrak. Na dvore už nie je iba taký onaký vták. Každá sliepka chce s ním fotku, to je fakt. Na farme mal koncert veľkolepý, prišiel si ho vypočuť aj krtko slepý. Spustil ódu na kukuričné klasy a medveď mu do toho brúčal basy. Brum, brum. Kohút teraz pieseň spieva, kikiriki znie do každého chlieva. Koktá, no publikum mu je oddané, jeho koncerty sú vždy vypredané. Spevácké turné má po celom regióne, spieva aj na každom futbalovom štadióne. Koktá a kokrhá, no nik sa tomu nebráni, je to kohút, spevák všetkými obľúbený. Jeho veličenstvo sa slávnym spevákom stalo, koktanie mu šťastie a slávu dalo. Na dvore už nie je iba obyčajný vták, ale spevácka hviezda, tlieska mu aj riečny rak. Teraz je slávy, to veru nie je klam, jeho koktavý spev poznajú tu i tam. Kikiriki.